Čaute. Takže zase som zistil, že Roblox sa shutdowne 1. decembra. Nechápem, čo sa to deje s Robloxom. Takže, no. Som to celé minulé povedala, neviem, prečo mi to nechce chcelo. Keď som to aj mal minulé, čo ma nádi. Takže nechápem, čo sa to deje s Robloxom. A chcem sa povedať, že ja som prežil dneska 99 noci, 151 dní s mojím kamošom, takže no. A potom sme skapali. Bože, neviem čo. Ako si úplne nepamätám. Takže ak sa ešte ohľadom povedať toho, dávajte si pozor na Robloxe, lebo už skoro, keď sa idú prihlásiť, už sa zmenili iné heslo, tak dávajte si pozor. Stalo sa to môjmu kamošovi a už to skoro každý deje. Dávajte si pozor na hackerom, na Discorde, na Robloxe, všade, pretože všade sú hackery. Úplne všade. Takže dávajte si pozor. Čaute.